Takže môžete si otvoriť písmo v Matúšovi v 5. kapitole a zároveň v Lukášovi v 6. Takže ak máte záložky, tak dajte si do Lukáša 6, otvorte si do Matúša 5. A ideme sa zoberať témou. Viete, veľa sa posilňujeme v tých dôrazoch, ktoré písmo dáva, hej. Povzbudzujeme sa chodiť vo viere, povzbudzujeme sa chodiť v láske, povzbudzujeme sa chodiť v posvetení a v bázni pred Bohom, povzbudzujeme sa kázať evanjelium, budovať Božie dielo. To sú také nosné témy, ale sú veci, ktoré sa nie často. Aspoň si myslím, že nebýva to tak často, že sa tieto témy otvárajú, ktorú chcem dnes otvoriť, ale pritom je to niečo veľmi dôležité. Viete, že nemáme až tak veľa vyučovaní, ktoré Ježiš povedal však. Skôr sú rôzne výroky zaznamenané, ktoré sú kľúčové, ale pritom jeden veľmi dlhý úsek, ktorý zaznamenali evanjelisti, a to je Ježišova reč na vrchu, tak sa tomu zvykne hovoriť. A konkrétne chcem dnes hovoriť o blahoslavenstvách a posilníme sa v tom, ako byť blahoslavený, ako byť šťastný ľudia. Lebo toto je Božia vôľa, hej. Už len to slovo blahoslavený alebo blahoslavenstvo sa mnohokrát v písme nachádza a už len tu vidíte dobrú Božiu vôľu oproti každému človeku, že Boh chce dať človeku blaho, Boh chce dať človeku dobré veci, šťastnú dušu, Boh chce posilniť tvoje srdce, Boh chce, aby človek bol šťastný na tejto zemi a je možné byť šťastný, hej, aj keď mnohí stratili tento ideál v živote, ale každý človek, keď je mladý, chce byť šťastný, chce viesť úspešný, šťastný život, chce mať dobrý život, nikto neplánuje blbý život, nikto neplánuje, že ja chcem byť depresívny, nešťastný po všetky, nie, toto nikto nechce, ale žiaľ, ľudia v určitom bode svojho života prídu na to, že nejak to nejde však. A teraz je ešte jedna vec, môžeme hovoriť o šťastí, o úspechu, čo sa týka pozemského života, časného života. A samozrejme, blahoslavenstva hovoria aj o tomto, lebo Boh chce, aby už tu na zemi sme boli šťastní. A vieme, že Mesiáš prišiel do židovského prostredia, bol zasľúbený židovskému ľudu, posvetenému, oddelenému ľudu, ale taktiež prišiel aj pre nás v Kristovi, sa zmluva preniesla aj na pohanov, ale čo chcem povedať, je veľký dôraz v židovstve na pozemský život, na pozemské požehnanie a samozrejme, aký význam by malo celé pozemské požehnanie, keby človek potom na veky skončil v pekle, vo večnom zatratení. Všetko šťastie, na čo by bolo však, z peňazí, z úspechu, z kariéry úspešnej, zo šťastnej rodiny, ak človek by nakoniec získal celý svet, ako hovoril Ježiš, a nakoniec by uškodil svojej duši na veky, by poškodil na večnosť, by bol poškodený jeho život. Takže písmo nám dá také rady, ako byť šťastný tu na zemi a ako byť šťastný na veky, na večnosti. Pokúsil som sa aj minulú nedelu v Košiciach o tom hovoriť. Dostal som sa k prvému podobenstvu, teda blahoslavenstvu, ale dneska som rozhodnutý prejsť všetkými. Takže aj to dáme. Takže budeme čítať od 3. verša a myslím si, že dáme to pekne výrok po výroku. Ale s tým pamätaj na to, že Boh ťa chce robiť šťastným, blahoslaveným človekom. A všimnite si aj to, že každé to blahoslavenstvo, to zasľúbenie šťastia má v sebe aj určité podmienky, hej, ktoré je potrebné, s ktorým je potrebné sa dať do súladu, s ktorým je potrebné rezonovať v našom živote. A tie zasľúbenia tých blahoslavení sú úžasné. Hej. Písmo hovorí, že lebo ich je kráľovstvo nebeské, alebo hovorí, že títo ľudia dojdú potešenia, alebo že budú dedičmi zeme, alebo že budú nasytení neustále, ako idú životom, dojdú milosrdenstva, že títo ľudia uvidia Boha, hej, že budú pomenovaní Božími synmi, že a tak ďalej, a tak ďalej. To sú naozaj úžasné zasľúbenia,
A pozrieme sa, ako na to. Hej. V podstate ohľadom blahoslavenstiev, a preto si myslím, že sa o tom veľa nehovorí, lebo je okolo toho veľa nedorozumení, lebo kresťania, aj ktorí sú znovu zrodení, ale sú náboženskí, nemajú na to správny pohľad. Mnohokrát, ja si myslím, že tak náboženský, v takom novozmluvnom zákonickom duchu sú tieto blahoslavenstva mnohokrát vykladané, že potom mnohým aj letnično-charizmatickým kazateľom sa nechce ísť do toho, lebo naozaj je to tak veľa bolo takých výkladov k tomu povedaných, hej, napríklad, že blahoslavený chudobný, blahoslavený žalostiaci, blahoslavený tichý, krotký, hej, proste. A potom v Lukášovi, keď pozriete, po tých blahoslavenstvách ešte idú bedy, hej, že ale vám beda boháčom, lebo už máte svoje potešenie, beda vám, ktorí ste teraz nasýtení, lebo budete hladovať, beda vám, ktorí sa teraz smejete, lebo budete žalostiť a plakať. No, vidíš. Takže mnohokrát potom ľudia tak nábožensky to vysvetlia, hej, že beda vám boháčom a teraz čo? Hej. Čiže najprv musíme povedať, čo tie blahoslavenstvá neznamenajú, hej? Lebo toto nábožensky zneužiť je veľmi jednoduché. Beda vám boháčom, hej? Beda vám, ktorí sa smejete. Beda vám, ktorí ste nasýtení, ktorých duša je nasýtená, proste. No, super, nie? A teraz vidíte, to je to falošné, charizmatické, to je to hnutie viery, vidíte, a Ježiš tu blahoslaví chudobu, Ježiš tu blahoslaví, lebo v Matúšovi je, hej, blahoslavený chudobný v duchu, no ale tu máš v Lukášovi blahoslavený chudobný, hej, alebo blahoslavený, ktorý teraz hladujete, hej, alebo blahoslavený, ktorý teraz plačete, hej, tak čo teraz, čo s tým však? No takže v prvom rade je treba povedať, že bohatstvo je požehnanie. Je dobre povedať, netreba nikdy vytrhnúť veci z kontextu, treba to správne vyložiť. Keď je správny výklad, nikdy si to navzájom neprotirečí. Keď človek nemá porozumenie, súvislosti, nemá zjavenie v tých veciach, vtedy sa mu zdá, že si veci v písme protirečia, nič v písme si neprotirečí. Napríklad, keď Božie slovo hovorí, že radosné srdce je najlepším liekom, keď písmo hovorí, že premenil náš zármutok na radosť, keď písmo hovorí, že radosť Pánova je našou silou, keď písmo hovorí, že plnosť radosti je v jeho prítomnosti. Takže radujte sa v Pánovi vždycky. Opakujem, radujte sa. No a teraz blahoslavení smutní, hej? Či žalostiaci, hej? Ale prečo sú blahoslavení žalostiaci? Lebo budú potešení od Boha. Takže aj keď prechádzaš ťažkým obdobím teraz, alebo budeš prechádzať niečím, že je to na skutočné žalostenie, na pláč, na zármutok, tak si blahoslavený, lebo nie si bez Svätého Ducha, lebo nie si bez nádeje, lebo nie si bez Božích zasľúbení, nie si bez Boha na tomto svete. Amen. Ale si domáci Boží. Takže aj keď prechádzaš žalostiacím nejakými skúškami, nejakými aj tak si blahoslavený. To je odkaz. Nie, že ak chceš byť blahoslavený, musíš byť smutný. Ak chceš byť blahoslavený, musíš byť chudobný. Ak chceš byť... Nie. Toto si všetko vyložíme, ale poďme pekne po poriadku. A zoberme si prvé blahoslavenstvo. Blahoslavený, a to sme v Matúšovi 5 už znova, chudobný v duchu, lebo ich je kráľovstvo nebeské. Ak som povedal, Lukáš hovorí blahoslavený chudobný, ako taký, hej, a obzvlášť blahoslavený chudobný v duchu, lebo ich je kráľovstvo nebeské. Zaujímavé, hej. Písmo napríklad hovorí, že neuvidíme a nevstúpime do Božieho kráľovstva, ak sa nenarodíme znova, hej, tomu rozumieme, ale písmo hovorí, že len tí, ktorí sú chudobní, budú dedičmi Božieho kráľovstva, a ak si pamätáte, keď ten bohatý mládenec prišiel za Ježišom a naozaj bol otrokom bohatstva, mamonu, preto mu Ježiš povedal, že má všetko zanechať, hej, to není slovo pre každého kresťana, to za chvíľu uvidíme, to bola určitá réma do jeho životnej situácie, a vtedy povedal taký ťažký výrok, hej, pán, že ťažko vôjsť bohatým do nebeského kráľovstva.
Hej. Preto to spomínam, lebo to dáva určitý súvis. A naozaj bohatým ľuďom je ťažko vojsť do nebeského kráľovstva. Ale čo tým je myslené? Určite nie tie hlúpe náboženské výklady. Hej. Čiže nebojte sa, nejdeme tu blahoslaviť chudobu. Chudoba je prekliatie. Preto hovorím, že v celku treba Božie slovo pozerať. Podľa starej zmluvy, podľa novej zmluvy, chudoba je prekliatie. Choroby sú prekliatie. Zlorečenstvo, to znamená, je to následok toho, že ľudstvo padlo do hriechu, vzdialilo sa od Boha. Hej? Čiže chudoba nie je nič blahoslavené ako taká sama o sebe. Smutok nie je blahoslavený. No, buď si smutný, buď proste si šťastný. Hej? Preto si blahoslavený, že hoci si smutný, Pán ťa poteší. Však? To je už niečo rozdielne. Ale teraz poďme k tomu bohatstvu. Bohatstvo naopak, celým písmom, keď prechádzaš, je požehnaním od Pána. A vieme, že Ježiš schudobnil na kríži, aby sme mohli prelomiť z dlhov, z chudoby a zlomiť rôzne generačné prekliatia a aby sme krok po kroku mohli uchopovať Božie zaopatrenie, Božiu prosperitu a teraz nech poviem v každej oblasti života. Hej. Ale chcem vysvetliť ten princíp a je to veľmi jednoduché. Proste človek, ktorý je bohatý sám o sebe, nepotrebuje pomoc druhých. To je veľmi jednoduché. Hej. Napríklad ľudia, ktorí si myslia, že dokážu zachrániť samých seba, nikdy nemôžu byť spasení, ak si myslia, že ich spasia dobré skutky. Že ich spasí to, že sú pokrstení ako malé deti, pokropení, že chodia do kostola, že sú veriaci v Boha a pritom sa snažia žiť najlepšie ako vedia, robiť dobro, nech dobro preváži nad zlým, snažím sa ako len môžem, hej. A ľudia sa spoliehajú, proste tak vtedy, keď sa spoliehajú na samých seba, buď človek je v móde, že sa spolieha na Boha, alebo sa spolieha na samého seba. Hej. A to chcem povedať, nie je problém s bohatstvom, problém je s tým, že ľudia, čo povedal Ježiš, beda vám boháči, lebo máte potešenie vo svojom bohatstve. Problém je, keď človek má rozkoš potešenie vo svojom bohatstve, aj to sa dá nábožensky vysvetliť. Hej. Dúfam, že si normálny človek a že sa tešíš, keď ti príde 100 eur na účet, 1000 eur na účet. Hej. Dúfam, že by sa tešil, keby ťa niekto požehnal, alebo by si prácou svojich rúk, alebo svojou investíciou získal 10 tisíc, 50 tisíc, 70 tisíc. Nepovedal by si, chod za mňa satán. Hej. Proste nepovedal by si... Keby si predsa len váhal, prídi za mnou, ja už viem, čo s tým. Vážne, úplne vážne. Keby sa bal od bohatstva, tak prídi za mnou. Dobre, bohatstvo nie je zlé. Je to požehnanie. Čo je problém? Poďme si otvoriť 6. kapitolu 1. listu Timoteovho. Šupito šup. Prvý Timoteovi 6. Sedemnásty verš začína tak. Tým, čo sú bohatí v terajšom veku, no, čiže akým ľuďom píše Pavol, píše Timoteovi, aby, aké má dať usmernenia pre bohatých ľudí v zbore. Všimni si, že nepíše im, vy, ktorí ste bohatí, všetko predajte, rozdajte chudobným. Ešte raz, prečo to povedal bohatému mladencovi? Lebo bohatý mladenec bol poviazaný svojim majetkom, spoliehal sa na svoj majetok, nedokázal ho dať pod Božiu vládu. Ak je tvoj majetok pod Božou vládou, tak je pre teba požehnaním. Samozrejme, aj majetok sa môže stať pre človeka prekliatím, aj úspech, to vtedy, keď ho to poviaže, že nevie nasledovať Boha, že nevie byť štedrý, zdielný, hej, z toho majetku. A naopak on hovorí, tým, čo sú bohatí v terajšom veku, nehovorí, že prikazujú, nech sa zrieknú všetkého, čo majú, hej, a nech rozdajú chudobným v zbore. No keby bohatí zobrali všetko, čo majú, rozdali to chudobným v zbore, tak do mesiaca, do dvoch sú všetci chudobní. Ale zase do pol roka bohatí by boli bohatí, lebo určité princípy v ich živote platia. Hej? Takže tým, čo sú bohatí v terajšom veku, prikazuj, aby neboli namyslení, to je prvá rada,
A teraz, počúvaj, nedúfali v neisté bohatstvo, bohatstvo ako také je neisté. Preto v neho netreba dúfať, ale treba dať dôveru v Pána. Hej? Čiže treba to vyvážiť. Hej? Človek môže sa začať spoliehať na to, že konečne som zabezpečený. Konečne nejdem z mesiaca na mesiac a ušetrím niečo, postupne si odkladám na dôchodoch, postupne si odkladám na investície. Hej, už sa človek tak cíti istejšie, nejako keď išiel z týždňa na týždeň, z mesiaca na mesiac, už má svojich 7000 na účte, hej, alebo niekto má viac na účte, alebo niekto má o mnoho viac na účte a už cíti v tom proste takú istotu. Hej. A toto je veľmi neistá istota, lebo nikdy nevieš. Písmo hovorí, že v prenasledovaní bol bratom rozchvataný celý majetok napríklad. No? A to vidíme v dejinách mnohokrát pri prenasledovaní. Hej. Takže, alebo veci sa zmenia, hej, a potom si ľudia berú životy, lebo proste sa naozaj spoliehali na to. A keď sa spoliehaš na neisté bohatstvo, nevieš byť štedrý, zdielný, nevieš poslúžiť Bohu. Napríklad, ako zistíš, sa na to spoliehaš, Pán ti povie, napríklad, áno, tešíš sa z tých 10 000, 20 000 na účte, spoliehaš sa na to, odkladáš, aby si kúpil niečo za to do domácnosti, hej, a Pán ti povie, teraz z tých 20 000 zober 10 000 a daj na budovu. Hej. Alebo zober 1000, alebo zober 200 a daj tomu bratovi. A potom, a tak ďalej. Alebo daj na ten projekt, hej, alebo zober celých 20 000. A vtedy sa ukáže, či človek spolieha na neisté bohatstvo. Samozrejme, ja hovorím o tom, že to v duchu vieš. Hej. Proste človek, keď sa vyslobodí, tak je na nás, koľko zasejeme. Boh nám dal slobodnú vôľu. Hej. Božia vôľa, aby sme dávali desiatok Pánovi, ale na to dávame zo slobodnej vôle. Hej. Zákon sebia žatvy. Ale ak Ježiš našim Pánom, predsa nás môže Duch Svätý pohnúť a povedať nám teraz, urob toto a tamto. Pokiaľ človek nemá peniaze pod Božou vládou, sám není pod Božou vládou. Môže hovoriť, že Ježiš je jeho Pánom, ale vieš, financie sú haklivá téma, hej, pre každého. Prečo? No? Priatelia, lebo, ale keď človek dúfa v Boha, vie jednu vec. Keby prišiel, keby skrachovala jeho firma, keby prišiel o všetko, keby čokoľvek sa stalo, bol rozchvataný jeho majetok, ako hovorí písmo, tak vieš, že ty si nedúfal v neisté bohatstvo a vieš, ako ťa Pán požehnal prvýkrát, vie požehnať prácu tvojich rúk. Hej? My sa nebojíme, lebo naša dôvera je v Boha a nie v neisté bohatstvo. Písmo nechce, aby sme boli chamtiví, aby sme boli mamonári. Písmo není proti tomu, aby sme mali peniaze. Písmo hovorí, niektorí to nábožensky vykladajú, že peniaze sú koreňom všetkého zla. Ale v Timoteovi Pavol píše, že milovanie peňazí je všetkého zla. Hej? Keď človek miluje Pána, môže mať peňazí, koľko chce. Ak nemiluje Pána, beda vám bohači. Ak človek spolieha v neisté bohatstvo, platí beda vám bohači. Keď človek spolieha na Pána, čo ďalej pokračuje, aby neboli namyslení, bohatí v tomto veku, a nedúfali v neisté bohatstvo, ale v Boha, ktorý nám bohato dáva všetko. Na požívanie. A aby konali dobré skutky, títo bohatí, boli bohatí na dobré skutky, štedrí, zdielní a tak si shromažďovali dobrý základ do budúcnosti a dosiahli skutočný život. Amen. Skutočný život, že to je život. Keď sa naučíš dávať, to je život. To je život. Lebo prídeš na ďalšie blahoslavenstvo, nielen tu sú blahoslavenstva, ktoré píše Pavol, že blahoslavenejšie je dávať ako brať. A vtedy si šťastný. A mnohí ľudia nevedia byť šťastní, blahoslavení, lebo spoliehajú na neisté bohatstvo a nikdy sa nenaučia byť dávačmi. Hej. Asi nezačneš tým, že dáš 10 000 zo svojho účtu, keď tam máš 20, ale začneš tam, kde si, začneš v malom, okúsiš Božiu vernosť a uvidíš, že dá sa spoľahnúť na Pána. Amen. Skúste ma, hovorí Pán. Takže, priatelia, treba čeknúť svoj život, vyskúšať v tomto a že na čo sa spoliehame. Ale čo chcem povedať, normálne daj pozor, aby ťa neokradli náboženské reči rôznych ľudí, zlé vyučovania, o radosť z požehnania, o to, proste ty nebuď závislý voči bratom, sestram, nekritizuj ich, nepovedz, že ako Ježiš povedal, mal by to všetko rozdať nám chudobným, hej, proste Ježiš nebol prvý učiteľ socializmu ani komunizmu, on len
on len sa snažil zbúrať jednu modlu v živote toho mladého muža. Hej. Lebo si ho zamiloval. Nie preto, aby ho pripravilo majetok, ale si ho zamiloval. On keby bol dal majetok, tak Ježiš hovorí, že stokrát v tomto veku plus večný život. On keby dal, keby zasial to, čo povedal Ježiš, on by sa nestal františkanským mníchom, chudobným, žobravým, hej? Nie, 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 priatelia. No a potom hovorí, že Ježiš hovorí, že ako ťažko vojdu bohatí do nebeského kráľovstva. Ale ešte raz, není problém byť bohatý, problém je s tými ľuďmi, ktorí sa v toto bohatstvo spoliehajú. Prečo o tom hovoríme? Lebo chudobný v duchu, alebo chudobný, je pravý opak tohoto. Aký je chudobný človek? Chudobný človek si uvedomuje, ja potrebujem nejakého dobrodinca. Ja potrebujem prijať dar. Ja bez toho sa nepohnem ďalej. Chudobný človek je závislý človek. Amen. A nech si akokoľvek bohatý, potrebuješ ostať v postoji závislosti na Bohu, v postoji dôvery voči Bohu. A toto je kľúčové. Toto je prekliatie, nie bohatstvo, bohatstvo je požehnanie, ale prekliatie, pod prekliatie človek vôjde, keď sa spolieha na samého seba, spolieha sa na neisté bohatstvo, toto je pod prekliatím. Ale bohatstvo samé o sebe, požehnanie, zaopatrenie finančné je požehnanie od Pána. A môžeš za to dôverovať Pánovi, že on niesol na kríži chudobu a že ťa čaká bohatá, hojne zaopatrená budúcnosť. Amen. Takže nemaj takú víziu budúcnosti, že jaj. Všetci sme boli chudobní, od Adama až do posial, bol si vykúpený z marného obcovania, z dedičstva, z kliatby, z chudoby a čaká ťa hojná budúcnosť. Prestaň už vzdychať. Ver Pánovi, ďakuj mu vo viere. Amen. Ale chcem povedať niečo viac. Človek nie je len bohatý na financie, človek môže byť bohatý, ja neviem. Tu totiž není reč len o chudobe, ale byť chudobný v duchu. To znamená uvedomovať si svoju závislosť na Pánovi. Hej? Lebo niektorí ľudia nemusia byť chudobní, nemusia byť bohatí na peniaze, na financie, na zlato, striebro, umelecké diela, bitcoiny a tak ďalej, ale sú bohatí napríklad na talenty, na určité hrivny. Hej? Sú bohatí, sú nadaní, hej? Sú nadaní rečnícky, vedia dobre komunikovať, čo vedia, aké ľudia majú schopnosti. V športe, kariéru robia, hej, proste pozícia, hej, pozícia určitá v spoločnosti. Je veľa vecí, hej, svoj pôvod, hej, ja neviem, čokoľvek, na čo sa človek spolieha, v čom sa cíti bohatý, čiže bohatstvo je mať dobre, pokiaľ sa to bohatstvo nestane modlou, nestane sa pánom našho života, pokiaľ sme od toho slobodní, vtedy je to požehnaním. Ako náhle sme toho otroci, a to vidíme podľa toho, že nevieme sa zdieľať, nevieme štedro dať, nevieme, keď o to prídeme, byť šťastný. Ale ten, kto verí Pánovi, je šťastný. Lebo vie, že dôveruje Bohu a nie v neisté bohatstvo. Amen. Takže, čo chcem povedať, človek, keď je bohatý, a teraz nemyslíme na financie, ale na medziľudské vzťahy, konexie, hej, napríklad, na príležitosti, proste je bohatý a začne sa spoliehať na toto bohatstvo, tam začína prekliatie. A preto hovorí, že ťažko vojdu títo ľudia, to je ako so spasením. Kto sa spolieha na svoje dobré skutky, na to, že on je celkom v pohode, nikoho nezabil, nikoho nepodviedol, svoju manželku, snaží sa najlepšie žiť, ako vie. Je naozaj taká dobrá duša, dobrý človek, milosrdný, pomáha, dáva na charitu, robí najlepšie, čo vie, ale nikto nie je bez hriechu. Ani on nie je bez hriechu. Hej. Každý človek potrebuje odpustené hriechy, každý človek potrebuje spasenie, záchranu a niekedy s týmito dobrými ľuďmi je najväčší problém, lebo taký hriešník, ktorý má rozbitý život hriechom, neblahoslavíme teda hriešníkov teraz, ale človek, ktorý má úplne rozstrieľaný, zničený život, je na dne, tak vie, že potrebuje záchranu. Už si nevie ani sám pomôcť, vie, že potrebuje nadprirodzenú záchranu od Boha, ale človek, ktorý je bohatý na dobré skutky, no, chápete, čo chcem povedať? Čiže pointa je,
že aj my, hoci sme zachránení, vieme sa začať spoliehať, a teraz na čo si bohatý, na to sa zvykne človek spoliehať. Hej. A zároveň prestáva byť závislý na Pánovi. A keď Ježiš hovorí blahoslavený chudobný v duchu, blahoslavený chudobný, znamená, že si uvedomujú svoju chudobu pred Bohom. A čo znamená chudoba pred Bohom? Znamená závislosť voči Bohu. Hej. Čiže boríme naboženské keci, zlé falošné vyučovania proti prosperite, proti zaopatreniu. Naopak, spoliehame na Pána aj v tejto oblasti. Je množstvo zaslúbení, písmo nikdy neprotirečí si s písmom. Tí, čo to vykladajú takto, vykladajú to proti písmu. Hej. Blahoslavení sú chudobní, lebo Pán ich požehná. Amen. Ich bude kráľovstvo nebeské. Čiže človek, nech si akokoľvek bohatý, a teraz nielen vo financiách, v čomkoľvek, nespoliehaj na nič iné, spoliehaj na Pána. Dôveruj Pánovi, v tomto sa uisti, čekni svoj život, skontroluj, na koho sa spoliehaš, komu dôveruješ. A písmo hovorí, že to sú šťastní ľudia, ktorí sa spoliehajú na Boha. Lebo oni, aj keď je rozchvataný ich majetok, aj keby prišli v určitej situácii o všetko, neprepadnú do neverí, ale veria ďalej Pánovi, dôverujú v Pána, že on sa o nich postará. A vie, keď ho diabol okradol, vie mnohonásobne tomu človeku vynahradiť. Amen. Takže nezúfa si človek, ktorý dôveruje v Pána, ale kto dôveruje v neisté bohatstvo, tak. Čiže, prvé, blahoslavenstvo. Čiže keď je napísané, že beda vám boháči, lebo, prečo? Lebo máte šťastie vo svojom majetku. Alebo je vašim Bohom. Máte šťastie, dúfate v neisté bohatstvo. To je problém, hej? Čiže není ti beda za to, že prosperuješ, není ti beda za to, že máš imanie, zaopatrenie, si požehnaný človek. Amen? Haleluja. Haleluja. Koľko chcete byť bohatí? Zdvihnite ruku, nech to Pán vidí. Ktorý nechcete, tak už viete, čo, hej, robíte. Dobre. Doneste Mirovi napríklad. Nie, že by on nemal dostatok, ale jeden bohabojný človek vie, čo s peniazmi, aj keď ich má mnoho však. Dokonca, keď si závislí na Pánovi, keď nie si mamonár, hej, tak práve vtedy si schopný prijať požehnanie a nestane sa pre teba prekliatím. Dobre, poďme ďalej. Blahoslavení žalostiaci, lebo oni dôjdu potešenia. Haleluja. Priatelia, nie sú blahoslavení žalostiaci preto, tu Pán nevyzdvihuje smutok, hej, proste ako by sa zdalo možno, ako aj potom hovorí, že beda vám, ktorý sa teraz smejete, lebo budete žalostiť a plakať, hej. Alebo hovorí, beda vám, ktorí ste nasytení, lebo budete hladovať, a tak ďalej. Čiže nejde o to, že beda vám, keď sa hovorí o ľuďoch, ktorí sa smejú, ktorí sú šťastní vo svojej bezbožnosti, vo svojom hýrení, vo svojich rozkošiach, hej, užívajú si naplno život v hriechu, hej, a myslia si, že v tom sú šťastní, tak Ježiš hovorí, že toto je len veľmi dočasné, krehké šťastie, ale hriech vždy prinesie svoj následok. Čiže toto dočasné šťastie sa veľmi ľahko premení na večný smutok, hej. Čiže nie je tu reč proti veselosti. Naopak, nech je radosné tvoje srdce, nech sa veselí, lebo radosť Pánova je našou silou. Radosné srdce je dobrým liekom. Amen. Boh zobral ducha zármutku, depresie, malomyselnosti a dal na nás olej radosti, veselia. Pánovej prítomnosti je sýtosť radosti. Dobre sa veseliť, radovať sa, lebo mnohí démoni nevedia zniesť Pánovu radosť, Pánovu prítomnosť. Keď sa začneš veseliť, radovať, odídu duchovia smútku, duchovia sebalútosti, duchovia trápenia, haleluja, choroby rôzne odídu, len čo začne prúdiť radosť v tvojom živote. Amen. Haleluja. Takže nie proti tomuto hovorí Pán, ale hovorí, že si blahoslavený, aj keď prechádzaš ťažkým obdobím. Prečo? Lebo Pán ťa poteší, keď si žalostiaci.
Hej. Tu je o jednej veci, hej, že aj keď sa radujeme neustále v Pánovi, proste človek nejde úplne vyhajpovaný celým životom, hej, proste nie, proste písmo hovorí, že je obdobie také, obdobie také, hej, je čas na to, je čas na to, plačte s plačujúcim, radujte sa s radujúcim, proste sú rôzne obdobia v živote človeka, čiže my sa netvárime, že nemáme ťažké obdobia, ale v ťažkom období máš potešiteľa, máš pomocníka, máš radcu, máš Svätého Ducha, pomazanie ťa naplní. Amen. No tu sa hodí prečítať niečo, takže k prvému blahoslavenstvu sme si prečítali 1. Timoteova 6. Hej. Píšte si poznámky. Tu je mnoho budúcich kazateľov, kazateliek a máš, napíšeš si poznámky, máš skvelé kázanie. Môžeš ho kázať. Amen. No. Pripravuj sa, pripravuj sa. No, kedy ťa pán povolá? No, keď už budeš mať aspoň 50 kázni. Pripravuj. Dobre, druhý list Korinťanom, 1. kapitola od 3. verša. Požehnaný Boh a Otec našho Pána Ježiša Krista, Otec všetkého súdu a každého smutku. Amen? Nie, čo je tam napísané? Otec milosrdenstva a Boh každého potešenia, ktorý nás potešuje v každom našom súžení, aby sme my potešením, ktorým nás on potešuje, mohli potešovať tých, čo sú v akomkoľvek súžení. Amen. Toto je k tomu blahoslavenstvu. Novozmluvný text. V každom našom súžení Svätý Duch je našim potešiteľom. Preto sme blahoslavení, čiže nevyzdvihujeme smutok, zadumčivosť, melanchóliu, nevyzdvihujeme utrápenosť. Ani Ježiš nechcel povedať, že neraduj sa. Vieš, lebo mnohí, vieš, takisto ako mnohí, falošné učenia, mnohé sú proti prosperite, sú mnohé falošné učenia, no to sú tí charizmatici, vidíte, extatickí ľudia, radujú sa, hej. Proste my sme za expresívnu chválu, písmo hovorí, tancujte, radujte sa, pokrikujte, veselte sa, buďte šťastní, amen. Takže vidíš, že netreba sa nechať otráviť takými náboženskými rečami, dokonca ja vám poviem, v tom spoločenstve, kde nie je radosť, v tom človeku, v ktorom neprebýva radosť, sa len oklamáva, že v ňom Božie kráľovstvo. Lebo písmo hovorí, že kráľovstvo Božie je spravodlivosť, pokoj a radosť, a toto všetko je v Duchu Svätom. Pokoj a radosť, ktorý prichádza zo spravodlivosti, že sme spravodliví skrze Pána Ježiša Krista, že žijeme spravodlivý život. Radosť z tohto, halelúja. Čiže kde je Božie kráľovstvo, tam je radosť, tam je veselosť, tam je extatická radosť, halelúja. Tam je, písmo hovorí, radujte sa nevysloviteľnou radosťou. Hmm. Takže, priatelia, radujte sa v Pánovi, vždycky opakujem, radujte sa. Znova hovorím, čo blahoslavenstvo neznamená a čo znamená. Blahoslavení krotky, lebo oni budú dedičmi zeme. Halelúja. Blahoslavení tichí, hovorí Rohačkov preklad. Tento preklad, ktorý ja vám tu hovorí, krotky, v podstate tichý, krotky, pokorný, hej, a to zasa náboženskí ľudia by povedali, no zasa títo charizmatici, tu sa valajú po zemi, behajú, kričia, vyskajú, fuj, aké to je nepríjemné. No, keď je človek plný démonov, fú, tak je mu to nepríjemné. Však, keď je človek plný Svätého Ducha, tak sa do toho zapojí. Takže blahoslavený krotký. Čiže nie krotký, tichý v tom zmysle, že čo je s ním? No, že on je taký tichý. Taký pobožný, tichý. Falošná pokora, falošná náboženskosť. Hej. Nie, človek plný Ducha Svätého je radostný človek, extatický človek, expresívny človek, silný človek, lebo príjmite silu Svätého Ducha. Amen. Keď je napísané krotký, pokorný, tichý, toto je niečo, Ježiš hovorí,
A keď hovorí o tom, aby sme zobrali jeho jarmo, hej, že učte sa odo mňa, lebo ja som tichý, ja som krotký, ja som pokorný v srdci. Čo to znamená? Je to postoj pokory, tichosti, krotkosti. Hej. To znamená, čo je pokora? Pokora je to, že človek berie Boha vážne, berie vážne Božie slovo. Hej. Čiže falošná pokora je, ako sa človek tvári. Hej. A skutočná pokora je, keď poslúcha Boha. Zoberie Božie slovo vážne. Veľmi jednoduchá definícia, priatelia. Evanjelium netreba komplikovať, evanjelium je veľmi jednoduché. Krotkosť, krotky. Žalm 32, hej, môžete sa vám prečítať, tam píše, že Dávid píše, že aby sme neboli ako kôň alebo mulica, ktoré treba krotiť zubadlom, lebo ináč neprídu k tebe. Niektorí ľudia sú príliš rýchli ako kôň a nevieš ich skrotiť. Niektorí sú ako somár, ako mulica, nevieš ich pohnúť dopredu. Hej? A pán hovorí proste, ani zubadlo, ani nič proste, nevieš s nimi. Aký je krotký človek? Že pán s tebou pohne ľahko. Hej? Nemusí ťa nútiť, tlačiť do veci, ale ľahko s tebou pohne, lebo si krotký, si skrotený kôň, nie divoký. Amen. Povedz, nie som divoký, nie som svojvoľný, nie som rebelujúci, som tichý, pokorný, krotký, ale silný, radujúci sa. To si neprotirečí. Ježiš, písmo hovorí, že bol veselší nad všetkých svojich druhov. A pritom bol tichý, krotký v srdci. V postoji. Hej. To je rozhodnutie. Rozhodnutie, že svoju vôľu podriadiš pánovi. Že on je pánom tvojho života, berieš Božie slovo vážne. To je krotkosť. Krotkosť je, že si ľahko usmerniteľný Svätým duchom. A kde si nadobudneš krotkosť? V Božej prítomnosti. V Božej prítomnosti si nadobuješ krotkosť. Keď si v Božej prítomnosti, keď sa modlíš, keď slovo k tebe hovorí. V pôste napríklad. Písmo hovorí, že v pôste si pokorujeme dušu. Hej? Neviem ako na vás, na mňa pôst presne tak pôsobí. Dúfam, že ma neprídu z Bruselu zatknúť. Hej? Ale... Nie často som trestal syna, ale keď som ho potrestal, teraz myslím na fyzický trest, taký akurátny, samozrejme, čo chcem povedať, vždy som videl jednu vec. Vždy, keď dostal na zadok, tak skrotol. Neviem, či to poznáte, rodičia, hej? Dúfam, že áno. Skrotol. Obzvlášť písmo hovorí, že v srdci chlapca je bláznostvo, hej? Že preto otcovia používajú nástroje určité, lebo v srdci chlapca je bláznostvo, hej? Čiže obzvlášť chlapcov nám dáva písmo do pozornosti. A dobre, nejdem do týchto tém, aby sme mohli dať video na verejnosť, lebo viete, no, povedzte niečo. Povedzte napríklad, že písmo učí, že homosexualita je hriech a už, kde to? V Norsku? Chcú v Fínsku, Norsku, chcú v Škandinávii nejakú političku zatvárať za to, že sa jasne vyjadrila. Čo? Fínsku. Dobre. Na ňu platí podobenstvo posledné. 11. Blahoslavení ste, keď vás pre mňa hanobia, prenasledujú a hovoria o vás všetko zlé. Radujte sa, veselte sa. Vidíš, Boh nie je proti radosti, pretože vaša odmena je hojná v nebesiach. Veď tak prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Amen. Je blahoslavená. Halelúja. Čiže neboj sa hovoriť pravdu, neboj sa hovoriť o pánovi, budú nás hanobiť, prenasledovať, nakydajú na nás faloš, hnus. A my sa budeme veseliť a radovať. Amen. Nepýtame si to, nestojíme o to, ale pán nás upozorňuje, že to je súčasťou balíka, že každý, kto chce žiť podľa Božej vôle, list Timotovi, bude prenasledovaný. Ale netráp sa, blahoslavený si, keď ťa hanobia pre pána. Máš odmenu v nebesiach. Halelúja. Už len toto ťa musí vzrušovať. Halelúja.
pánových šlapajách ideš. Nehambíš sa za pána. Halelúja. No dobre, ale vraťme sa. Čiže krotkosť, hej? V modlitbe, v Božej prítomnosti, v pôste príde krotkosť na človeka. Niekedy sa človek tak rozduševní však, taký, bola to akási duša, ja to tak nazývam, hovorím doma, fú, som taký rozduševnený, už je zlé. To je, keď vyjdeš z ducha a sa začne tvoja duša prejavovať. Niekto má tak poškodenú dušu, niekto tak, ale hriech nás poškodil. Preto treba sa hýbať v duchu. Vtedy je tam radosť, pokoj, však nebeská atmosféra. Keď sa dostaneš do duše, začína prichádzať iná atmosféra. Blahoslavení, ktorí lačnia a žiznia po spravodlivosti, lebo oni budú nasytení. Priatelia, tu je jeden veľmi, veľmi dôležitý princíp. Napríklad, tu je reč o spravodlivosti. To znamená o spravodlivom živote. Hej? Nestačí byť len spravodlivý pozične, že som spravodlivý v Kristovi Ježišovi. Bol som ospravedlený, lebo som znovu zrodený. A to je pravda. Amen. Vďaka pánovi. To je úžasné, že môžeme vychádzať z tej pozície, že sme v Ježišovi Kristovi, že sme v ňom sme spravodliví, v ňom sme milovaní, patrí nám to od začiatku, hoci ešte sme veľmi posvetení neboli, hej. Bola nám k dispozícii 100% svetosť, spravodlivosť, ale kto miluje pána, túži potom, aby nielen pozičnú mal spravodlivosť, ale v každodennom živote jeho slova, jeho premýšľanie, jeho snívanie, fantázia, jeho skutky, každodenný život, životný štýl, aby bol spravodlivý. Hej? A písmo hovorí, že toto nevie človek dosiahnuť len tak, samozrejme vierou, hej? Ale ten ho dosiahne vierou, kto lační a žízni po takom živote. Človek, ktorý je tak spriateľený so svetom, že skôr túži po iných veciach, ale človek, ktorý lačne, žízne po spravodlivosti, povie sa, hlad človeka bude nasytený. Keď niekto túži po žiadosti, po hriechu, diabol sa postará o to, aby bol nasytený. Však? Keď túžiš po spravodlivosti, Boh ti pomôže a budeš nasytený spravodlivým životom. A veľmi dôležitý princíp je to, byť hladný, smedný po spravodlivosti, znamená byť aj hladný, smedný po Bohu. A toto je kľúčové, lebo ten človek je nasytený. Hej? Mnohí ľudia poznajú to, že keď sa obrátili, ich duša bola nasytená. Prečo nie je nasytená duša mnohých kresťanov? Lebo. Dávid píše, že moja duša žízni po tebe, ako jeleň po vodných bystrinách, po vodných tokoch, tak žízni moja duša po tebe, Hospodine. Hej? To je 42. žalm. 60. Tretí žalm píše, že ako suchá pôda po vode, že tak moja duša žízni po tebe. Vyzeral som ťa vo svätyni, kedy uzriem tvoju slávu. Proste iný žalm hovorí, že môj duch, moje telo ti plesá v ústrety. Proste hlad, túžba. V Dávidovi bola obrovská túžba, hlad po Bohu. Ak je Ježiš, ak je svetosť, ak je spravodlivý život, Božia prítomnosť, našou túžbou, málo kedy ľudia zažijú Božiu prítomnosť, no ľudia sa divia, že kde je tá Božia prítomnosť. A jeden sedí vedľa iného v cirkvi a ten jeden je znudený náboženskými rituálmi a ten vedľa neho proste je naplnený radosťou pánovou. Je naplnený Božou prítomnosťou. Prečo? Lebo v jednom je túžba ísť domov na neviem čo, hej? A v jednom je túžba stretnúť sa s Bohom. Amen. Počúvaj, sú mnohé veci, ktoré by si rád mal, ale až tak po nich netúžiš, že by si bol ochotný zaplatiť cenu, ktorú to stojí. Že by si bol ochotný zobrať svoj kríž na seba a nasledovať pána. Koľko kresťania by povedali, že by boli radi, keby vedeli získavať ľudí pre pána? Koľko by povedali, že ja rozumiem tomu, že som povolaný klásť ruky na nemocných a že chorí budú uzdravení. Veríš tomu, že to je tvoje povolanie? Aby sa Kristus zjavoval v tebe. Počúvaj, keď si zoberieš to, že Ježiš povedal, že môžeme robiť tie skutky, ktoré robil on a ešte väčšie. Že to, čo čítaš v Evanjeliách o Ježišovi, o apoštoloch, o Smithovi Wigglesworthovi, to je nie v Biblii, to je v inej knihe, o Lasterovi Samrelovi, že toto, takýto život je pripravený pre teba. Ale koľko kresťania vôjdu do takého života vôbec? Lebo nie každý je hladný, smedný po takom.
A ja napríklad som blahoslavený človek, odkedy som sa obrátil. Ja rád čítam, hej? Aj preto som blahoslavený človek. Ja som čítal príbehy týchto ľudí, Samrela, Wigglesworta, John G. Lakea, proste božích mužov, a do mňa prišiel hlad, prišla túžba. Prišlo zjavenie a odtedy je mojou vášňou, túžbou, to, čo hovorí Pavol, mne žiť je Kristus. Mohol som zomrieť a byť s Pánom a to by bolo lepšie. A Pavol vedel, o čom hovorí, on tam bol. A sa vrátil. A on hovorí, že určite lepšie by im bolo v nebi. A každý, kto bol vytrhnutý do neba, toto povie. Je sa na čo tešiť, priatelia. Haleluja. A tých pár rokov, 90, 120, či koľko, to rýchlo prejde. Možno aj príde Pán ešte dovtedy, vytrhne na sebe. Akokoľvek. Ale potom je večnosť v nebeskej radosti, prítomnosti. Haleluja. No ale čo chcem povedať? Mnohí ľudia nevstúpia do toho, že by získali duše, že by cez nich prúdila uzdravujúca moc Božia, že by vyhaňali démonov. Proste im to je tak vzdialené, ani si nevia prečo, lebo toto nie je ich túžba, toto nie je ich žiadosť, toto nie je ich proste, aby nebo bolo na zemi, prebudenie, aby sa skrze nich dialo, aby Božie dielo rástlo. Ale kto má tieto túžby, túžba spravodlivého sa naplní. Amen. Túžba spravodlivého bude nasytená. Raduj sa v Hospodinu, dáte všetky svoje túžby. Alebo raduj sa v riechu a aj on ti dá tvoje túžby. Buď zoberieš svoju dušu a budeš túžiť vo svojej duši po spravodlivosti, alebo budeš túžiť po nespravodlivosti. Chcem vás povzbudiť, ako Dávid píše, že tak som ťa vyzeral vo svätyni, aby som videl tvoju moc, aby som videl tvoju slávu. Proste bez túžby to nepôjde. A ty sa môžeš roztúžiť za vecami. Samozrejme, ani v tomto nemôžem byť vždy vyhajpovaný, lebo potom prídu chvíle, všedného života, hej, a proste nie si vyhajpovaný, ako keď sa naplníš Duchom Svätým na shromaždení, ale tie chvíle, keď si dotknutý Bohom, ti pomáhajú robiť silné rozhodnutia a môžeš robiť veci, ktoré ťa roztúžia. Keď čítaš Evanjelia, keď čítaš Skutky apoštolov, keď čítaš tieto príbehy Božích mužov, príbehy z dnešných prebudení. To sa ťa dotkne a bude v tebe túžba. Hej? Ja nie som náboženský človek, ja tiež niekedy pozriem si telku, hej, oddychnem pri telke, ale vieš, ale keď človek je viac na sociálnych sieťach a viac na televízii a kde, ako inde, tak z toho nepríde. Z Hollywoodu nepríde túžba po nebeskej sláve, ani po kriesení mŕtvych. Ani z Kobry 11, ani z Mentalistu. Z toho neprichádza túžba po Božej sláve. Však? Ach, priatelia. V tvojej ruke je, po čom bude tvoje srdce túžiť. Je to tvoje rozhodnutie a je to to, že čím sa krmíš. Čím sa krmíš, potom máš väčšiu túžbu. Napríklad, ja som v živote nemal túžbu po zelenine, po ovoci. Dodnes mám o mnoho väčšiu túžbu po slanine, po klobáse. Ale normálne, ako som trošku sa začal hýbať, po vode, hej, moje telo si vždy žiadalo Coca-Colu. Neviem, či som bol predstavujúcom v živote Američan, alebo čo. Nie, žartujem, my v reinkarnáciu neveríme, samozrejme. Ale normálne táto túžba je, hej, neviem, túžba po Coca-Cole, Pepsi-Cole, po hamburgeroch, proste haluškách brinzových, proste hranolkách. To sú také túžby, ktoré sú vo mne. Samé dobré veci. Zdravé. No, ale čo chcem povedať, keď som začal trošku cvičiť, začal som trošku, že už proste človek vstúpi do seba, normálne prišiel som na to, že aj zelenina vie človeku zachutiť, vie si to zamilovať. Vodu si vie... Vodu dodnes som si nezamiloval. Vodu nemám rád ani v poste, ani mimo postu, proste, ale čo? Už je to mnoho lepšie.
s radosťou sa napijem vody. Vážne, nemusím sa nútiť do toho. Pán ma požiadal. Čo chcem povedať, že zamiluje si človek. A normálne po niektorých veciach mu prejde chuť. Napríklad, ako náhle tvoja túžba je väčšia dať 20 kg dole, ako napríklad po hamburgeroch, tak zrazu na niečo ti klesá chuť a na niečo ti rastie chuť. Ale teraz, prepáč, nehovoríme o hamburgeroch, o Coca-Cole, teraz chápeš ma, o čom hovoríme. To hovorím, že človeku príde chuť. Hej? Príde chuť, normálne zjem rybu. Hej? Zjem. Niekedy som len sviňu. Hej? Ale už aj rybu zjem. Normálne, dobrovoľne, hej, minule som bol z malý staršovstvo, som tu bol v meste, hladný som bol, že do sody som išiel, dal som si lososa na grille. Si hovorím, ja som si dal lososa. No, dobre, dobre. Proste človeku sa vedia chute zmeniť, hej. Čiže tvoje túžby sú v tvojich rukách. Amen. V tvojej moci. Kde, vieš, niektorí ľudia sa narodili v totálne chudobných pomeroch. Niekto si myslí, že musí mať bohatých rodičov, aby sa stal bohatým. Mnohí bohači, milionári a miliardári sa narodili chudobní. A znenavideli chudobu, znenavideli túto kliatbu a povedali si, ja prerazím už len kvôli svojim deťom. Hej. A proste bola obrovská túžba hlad v ľuďoch, aby získali peniaze a získali ich. Začali prosperovať, založili podniky, proste vyhrábali sa z toho. Išli celým srdcom za tým. Ja nevrám, že ty máš celým srdcom za tým. My hľadáme Božie kráľovstvo celým svojim srdcom. A tie ostatné veci nám Pán pridá. Požehná prácu našich rúk. Halelúja. Blahoslavení milosrdní, lebo oni milosrdenstva dôjdu. Tu niečo vykladať, to by sme výkladom len pokazili. Hej. Je to vec úplne jasná. Povzbudenie byť milosrdným človekom. Súcitným človekom. Človekom milosrdenstva. Láska prikrýva množstvo hriechov. Netreba byť tvrdý ako farizej, netreba byť sekirujúci ľudí, sekať ľudí, byť tvrdý. Nech Pán obmekčí naše srdcia. Nech je naše čelo tvrdé, ako hovorí prorok Ezechiel. Zatvrdení sme voči hriechu, voči výsmechu a tak ďalej, ale naše srdce nech je mäkké. Hej? Nech je čelo tvoje tvrdé ako kremeň, aby si vedel kazať evanjelium a ísť správnou cestou, ale tvoje srdce nech zostane mäkké, milosrdné, súcitné, neodsudzuj ľudí, neodsudzuj seba. Mnohokrát ľudia sú tvrdí aj k sebe a sú tvrdí aj k druhým. Farizej boli tvrdí aj k sebe, aj k druhým. Nebuď tvrdý k ľuďom. Nájdi záľubu v tom, že prehliadneš veci, odpustíš veci a aký budeš blahoslavený, budeš šťastný. Toľko horkosti nebude v tebe, neodpustenia. Toto ničí človeka. To sú tí trápiči, o ktorých hovoril Ježiš. Ale keď si milosrdný, povedz, milosrdenstvo premáha súd. Milosť premáha odsúdenie. Tak ako voči nám, tak aj my voči druhým ľuďom. Amen. Budeš milosrdný, dôjdeš milosrdenstva. Budeš tvrdý, prísny. Ja som za, aby sme boli milosrdní. Kde, do akej cirkvi ľudia radi prídu? Kde je bratská láska? Kde je atmosféra milosti, odpustenia, prehliadnutia hriechov? Teraz nevravím, že ideme hrešiť a budeme prehliadať hriechy. Nie, písmo hovorí aj o napomínaní, písmo hovorí aj, že treba ostro hovoriť proti hriechu. Ale jedna vec je držať normu svetosti, kázať pravde Božie slovo, napomenúť veci, hej, ale dobre. Ale keď človek padol, vždy mu treba dať pomocnú ruku. Je potrebné byť milosrdný, hej. Aj tebe to bude lepšie, aj druhému človeku bude lepšie. Ľudia prídu radi do milosrdných. Ľudia majú radšej milosrdných ľudí. Hej? Nie? Keby si mal ísť, hej, a vieš, že ten človek, proste, s ktorým sa máš stretnúť, alebo s ktorým máš spolupracovať, ťa odsudzuje, ťa ohovára, je proti tebe, súdi ťa, proste. Alebo vieš, že človek, ktorý ťa má rád, je súcitný, milosrdný. No s kým budeš radšej spolupracovať? No? Blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. Halelúja. Halelúja. Povedz, vďaka Pánovi.
moje srdce, celý môj život je očistený krvou baránkovou, krvou Pána Ježiša Krista. Moje srdce je čisté, úplne čisté. Amen. Pre krv baránkovú. Moje svedomie je čisté pre krv baránkovú. Treba chodiť vierou. Treba sa spoliehať na krv. Amen. Na spravodlivosť, ktorú máme v Kristovi. Halelúja. Aj keď si padol, aj keď si zlyhal, znova povstaň. Spolahni sa na krv. Ale samozrejme, spolahnúť sa na krv, to stále povieme aj dnes povieme, môže ten, kto vie hriechy vyznať, zanechať, kto chce činiť pokánie. Človek, ktorý chce zostať v hriechu, ako sa bude spoliehať na krv. Krv je tu pre tých ľudí, ktorí sú ľudia úprimného pokánia. Amen. Ale aj tak, aj keď si človek, ktorý posvecuje svoj život, nikdy sa nespoliehaj na to, ako sa dokonale posvetil, lebo stále tvoje svedomie bude svedčiť, že nikdy sa nemôžeš spoliehať na svoju dokonalosť, na svoje očisťovanie sa. Vždy srdce bude pevné, svedomie bude pevné, viera bude silná, keď srdce je očistené krvou baránkovou. Amen. Povedz, som úplne čistý. Belší ako sneh. Prorok Izajáš to hovorí. Že som belší ako sneh. Halelúja. Blahoslavení, ktorí tvoria pokoj, lebo synmi Božími oni budú sa volať. Alebo budú nazvaní synmi Božími. Amen. Blahoslavení, ktorí tvoria pokoj. Pokoj môže prinášať človek, ktorý má v sebe pokoj. A Ježiš nám povedal, dávam vám svoj pokoj, ktorý nemôže dať tento svet, ja vám dávam. Halelúja. My sme dedičmi Božieho pokoja. On je Jahve Šalom, Hospodin náš pokoj. Máme pokoj s Bohom skrze našho Pána Ježiša Krista. Amen. Naše srdce je v pokoji, lebo vieme, že naše hriechy sú odpustené. Nie sme v nepokoji, že keď príde vytrhnutie, budem, nebudem. A mám to tak 50 na 50. To je... Srdce nebude v pokoji, keď to máš 50 na 50. Úver v Božiu milosť, v jeho milosrdenstvo, v jeho zasľúbenia. A tvoje srdce sa upokojí len skrze vieru. Len skrze vieru. Áno, sme za pokánie, sme za posvedcovanie svojich životov. Lebo len človek, ktorý činí pokánie zo svojich hriechov, ktorý chce ísť za Bohom, obrátil sa od temnoty k Bohu, vie vojsť do tohto pokoja, ale nie skrze svoje posvedcovanie, nie skrze svoje pokánie vôjde do pokoja, lebo nikdy sa tak nepokájaš dokonale, že by si vždy, keď sa nad sebou zamyslíš, som pripravený na vytrhnutie a pozrieš na svoj život, prídeš na to, že nie si. Ale keď pozrieš na Pána, Kristus nás nádej slávy, obmytý som krvou baránkovou, dokonale, 100%, dočista, dočista. Amen. Tak vtedy sa vie tvoje srdce upokojiť. Skrze vieru. Skrze vieru máme pokoj s Bohom. List Rímanom. Amen. Ďalšia vec, mnohokrát sa ľudia starostia, ustrachaní sú, boja sa, strácajú pokoj. Pripomínam, treba uvrhnúť starosti na Pána. Treba sa pomodliť modlitbu viery, treba dôverovať v Hospodina. Kde je ustrachanosť, kde je nepokoj, tak samozrejme tam nie je Svätý Duch, tam nie je viera. Nemôže byť človek prinášajúci pokoj, ak v tvojom srdci nie je pokoj. Hej? Keď máme byť ľudia tvoriaci pokoj, lebo takí sú blahoslavení, takí sú šťastní a to sú tí, ktorí prijali Boží pokoj. Amen. Si úplne na pokoji. Halelúja. Vieš, že Pán ti odpustil, vieš, že Pán ťa miluje, vieš, že Pán je za teba, že je dobrý otec, ktorý sa stará o teba. Amen. Nech sa neznepokojuje tvoje srdce. Nech sa neznepokojuje vaše srdce. Verte v Otca a verte vo mňa. Amen. Povedal to Ježiš, povedal. A ja ti to kľudne poviem. Verte v Otca, verte vo mňa. Veríš vo mňa? Veríš vo mňa? Písmo hovorí, že keď veríš Hospodinovým prorokom, že dobre sa ti povedie. No vidíš. Prorokom v zmysle
ľudí, ktorí hovoria z Božej inšpirácie. Amen. Veríš v Boha a veríš jeho prorokom, dobre sa ti povedie. Preto ti hovorím, verte v Boha a verte vo mňa. Amen. Čo znamená veriť v Boha? Veriť jeho slova. Čo znamená veriť vo mňa? Veriť v moje slova. Amen. A to len tak hovorím, aby kom je náboženský duch, vedel si to čeknúť, že v ňom náboženský duch. Ale Božie slovo hovorí, že... Lebo sa pohorší na takých veciach náboženský človek. Rúhal sa Bohu. Blasfémy, trha si rúcho. Ježiš, trha si rúško. To je dobré, bratu, to je vtip týždňa. Že vieš, trhali si rúcho židia, keď bolo nejaké rúhanie. Blahoslavení, ktorí tvoria pokoj, oni budú nazvaní synmi Božími. Amen. Tvoriť pokoj, ako tvoríš pokoj, že prinášaš ľuďom evanjelium. Obujte si pohotovosť, topánky pohotovosti evanjelia. Amen. Krásne, požehnané sú nohy tých, ktorí prinášajú pokoj a dobrú zvesť evanjelia. Amen. Pokoj. Prinesieš pokoj tomu domu, ktorý navštíviš. Amen. Nielen tým, že povieš šalom, šalom alechem. Prečo zdravíme pokoj? Lebo to je šalom, šalom alechem, pokoj vám. Pokoj tomuto domu. Vieš, to nie je o tom, či povieš pokoj tomuto domu, alebo dobrý deň, alebo šalom alechem. Proste to je o tom, či prinesieš pokoj Boží, alebo neprinesieš pokoj Boží. Buď nesieš o sebou atmosféru nervozity, nevery, strachu, reptania, hundrania, alebo nesieš so sebou atmosféru pokoja. Atmosféru Božieho kráľovstva. Atmosféru radosti, síly, milosrdenstva, odpustenia. Akú atmosféru nesieš? Keď nesieš blbú atmosféru, proste sa prepni. Hej? Prepni sa z duše do ducha. To je blahoslavenstvo znovuzrodených ľudí, že vedia prepnúť z duše do ducha. Môžeš byť úplne v duši, môžeš byť zrazu nervózny, blbý, toto, uvedomíš si, hej, že čo to ide z teba. Uvedomíš si to? Ja tomu hovorím, že povstaneš na vnútornom človeku, alebo že sa stotožníš s novým stvorením, alebo že prepneš. Prepneš z duše do ducha. Amen.